Takže, ahojte. Ukážem vám, čo som postavil z tejto magnetickej stavebnice. Takže, toto je vlastne domček pre lamu, čo bola aj v minulom videu. Jak v ňom chodilo to autíčko a išlo do hradu. No takže, toto má záchodík, tu má hovienka, tak sa pozrite. Hovorila má proste trošku ble. Takže tuto má takto vodopád, aby sa ich vyčistil záchodík a dokonca to má aj do sprchy, čo má tuto. Potom toto je takýto domček, takto sa ide po drevách, sú schodíky, potom sem do dverí, potom takto po schodíkach dole. A tuto je miestnosť a to je celé. Tu je záhradka a tu je bunker alebo skrinka alebo neviem. No, tuto má chicken, sliepka, po anglicky chicken. A tuto má aj s hlavou, totiž ten kus hlavy som použil na masku. Takže, tak to môže tá lama výjsť. Len si musí otvoriť toto. Takže to poďme otvoriť. Tak, otvorené, lama môže výjsť, lenže nechce. Bohužiaľ škoda, že nechce ísť tá lama. Inak máme tu aj loď, po ktorej chodila mama do dovolenke. No, takže pozrite sa, jak to vyzerá cez toto. Takže toto je takýto mrakodrapík. To je teda taký mini. Tuto má kaktus na ozdobu, inak tu má poličky vonku. A tuto je loď. Toto sa dá zdvihnúť. Tak. Potom môže ísť sem, tuto šoféruje. No, tak tu má svetelko ozdobu. Tuto môže kúkať. Tu kúka šofér. Tu má kvetinku zo stropu, volant. A tak to je všeličo. Tuto tu má na kúkanie. Tu má surf. Tu má náradie. A toto je celé. No, ten lamý domček. A ďalšie video bude o garáži, čo vyjde teda. Takže majte sa dobre, dajte like, odber a jak sa hovorí? Čaute, pozerači.